Alexander Nikolajevič, oznámili ste, že u vás v Ruskej federácii ste mali suverénnu súvahu bilanciu, ktorá prakticky vyviedla Ruskú federáciu zo stavu bankrotu. Čo môžete k dnešnému dňu povedať o situácii vo finančnom systéme v Rusku? Zdravím ťa, Ivan. Ďakujem ti za túto správu a dnes veľmi aktuálnu, zásadnú otázku, na ktorú som pripravený dať môj konkrétny pohľad. Situácia, ktorá sa vo všeobecnosti týka Ruskej federácie, súčasného stavu v Ruskej federácii, konkrétne finančnej štruktúry firmy Ruská federácia. Ak ste správne venovali pozornosť tomu oznámeniu, ktoré bolo odoslané prezidentovi Ruskej federácie, premiérovi Ruskej federácie, ministrovi zahraničných vecí Ruskej federácie, ministrovi financií Ruskej federácie a Centrálnej banky Ruskej federácie. V samotnom obsahu toho listu je absolútne správny pojem. Konkrétne spoločnosť, korporácia Ruská federácia. Teraz to už pre nikoho nie je tajomstvo. U vás na Slovensku to bolo tiež odhalené ministrom financií, ktorý je aj vašim bývalým premiérom a lídrom najväčšej vládnej strany na Slovensku. On to oznámil národu priamo z najvyššej tribúny. V skutočnosti na to už národ prišiel sám, že je potrebné v štáte niečo robiť. Ale sú to práve riadiace štruktúry, ktoré fungujú vo forme korporátneho zloženia a ktoré potichúčky zaviedli, zamenili a akoby za ten čas prepísali, prerozdelili verejný majetok. Tieto korporácie zaujali, nahradili pozíciu suverénneho štátu. V súčasnosti sme sa pozreli na celú túto situáciu, ktorá prebieha na území suveréna, ktorý bol, je a bude. A ten suverén je Sovietsky zväz. Chápeme, že dnes tu fakticky vidíme nanútený a prebiehajúci scenár Houstonského projektu, to znamená realizácia genocídy Slovanov na území Sovietskeho zväzu, genocída občanov Sovietskeho zväzu na území Sovietskeho zväzu, ktorí boli oklamaní a vtiahnutí do iluzórneho divadla pseudoštátov na území Sovietskeho zväzu. Ak to berieme z pohľadu práva, z pohľadu vedomostí a logiky, dobre vieme, že je to korporátny subjekt, že Ukrajinská ľudová republika, Ruská federácia a ostatné republiky sú korporácie. Sú to firmy vytvorené prakticky podľa štruktúry samotného systému, ktorý kedysi vytvorili hlavne vedci Sovietskeho zväzu, vrátane IT inžinierov Sovietskeho zväzu. Vtedy sme mali najlepších inžinierov, ktorí teraz pracujú po celom svete. Veľmi dobre vieme, že samotný systém je usporiadaný takým spôsobom, že celé územie Sovietskeho zväzu je, či chceš, či nechceš, tieto firmy, korporácie, ktoré sa nazývajú republikami alebo štátmi, pseudoštátmi, ako ich nazvali, sú systémovo previazané. Oni vlastne fungujú v nejakom spoločnom systéme, v tomto modeli. A tento model je jednotným modelom štátu Sovietsky zväz. Preto by som radšej nazval tieto korporátne subjekty tak, ako ich volali tí, ktorí ich predtým vlastnili a ktorí ich zakladali. Je to holdingová štruktúra. Sú to holdingové spoločnosti. V každom prípade ich centrom vrátane finančných distribučných sietí bolo vždy Rusko, Moskva. A Tatarstan. Tatarstan má tiež určitý kábel pripojený na centrálny systém, zapustený do finančného systému. Uvedomili sme si, že teraz je to lepšie. Momentálne, prirodzene, úlohou číslo 1 podľa kónu tvorenia a v boji so svetovou krízou je zastaviť genocídu.
Na zastavenie genocídy bolo možné prijať rôzne riešenia. Avšak my sme si vybrali tieto riešenia. To, že sme odobrali všetky aktíva vo všetkých štátoch vo Svetovom bankovom systéme. Systém prepočítal celý ich aktuálny stav a prakticky všetky štáty boli v stave bankrotu. Nakoľko sme vedeli, že Ruská federácia nemá aktíva a vlastníci tejto firmy, ktorá bola zaregistrovaná na britských Panenských ostrovoch, tiež nemajú aktívnu súvahu v Ruskej federácii, všetko sa rozpadá. Oni sa aj v týchto pre nich nepriaznivých podmienkach pokúšali pokračovať v tomto Houstonskom projekte. Vychádzajúc z toho, sme sa rozhodli umiestniť a aj boli umiestnené do súvahy Ruskej federácie dostatočne seriózne fondy, niekoľkokrát prevyšujúce rozpočet firmy Ruská federácia fondy XAU. Suverénna spoločnosť, Medzinárodné spotrebiteľské družstvo Svetlá Veľká Rus, prijalo takéto rozhodnutie a aktíva Medzinárodného spotrebiteľského družstva Svetlá Veľká Rus boli umiestnené do súvahy Ruskej federácie. Celkovo vzaté vychádzali sme zo základných pravidiel a zákonov ľubovoľného kapitalistického korporátneho sveta a tie hovoria o nasledovnom. Jedná sa o to, že ten, kto vkladá prostriedky do akejkoľvek korporácie, a to je zákon kapitalizmu, subjekt, ktorý vložil najviac finančných prostriedkov do súvahy tejto korporácie, má právo kontrolovať túto korporáciu. To znamená, že sa stáva jej vlastníkom. Vychádzajúc zo situácie, o ktorej sme hovorili predtým, že ich súvaha Ruskej federácie bola v bankrote, to je starí vlastníci všetkých 7 rodín. Rothschildovci, Morganovci, Rockefellerovci, Baruchovci, Oppenheimerovci, Warburgovci, Eisenhowerovci, Romanovci stratili svoj majetok v Ruskej federácii. Medzinárodné spotrebiteľské družstvo vytiahlo tento zostatok zo stavu bankrotu a naplnilo ho aktívnymi finančnými prostriedkami. Vrátane toho, že je to odzrkadlené v Medzinárodnom menovom fonde. To je aj v systéme, je vidieť, že spoločnosť Ruská federácia nie je v bankrote, ale že sa zmenila jej vlastník. Vlastníkom sa stal štátny ľudový orgán sovietských socialistických republik na území ZSSR, ktorým je Medzinárodné spotrebiteľské družstvo Svetľá Veľká Rus. Zaujímavý paradox. Sovietsky zväz cez Svetlú Veľkú Rus, dokonca hrajúc podľa pravidiel kapitalizmu, neporušujúc zákony Sovietskeho zväzu a normy medzinárodného práva, ba práve opierajúc sa o ne, vykúpil spoločnosť Ruská federácia. Teraz túto spoločnosť Ruská federácia vlastní Sovietsky zväz. Ja som to oznámil potrebným top generálom, ktorí sú pri kormidle spoločnosti Ruská federácia a jasne a otvorene som im to už všetko povedal. Zodpovedajúc tomu im boli rozoslané aj patričné oznámenia. Takže teraz by som chcel odpovedať na druhú časť otázky. O tom, čo sa teraz deje v Ruskej federácii, to je, čo teraz robia oni samotní. Budeme im hovoriť Američania, ktorí riadili Ruskú federáciu. Čo teraz robia v systéme náhradnej štrukturálnej jednotky, ktorá sa volá Centrálna banka Ruskej federácie a pseudobanky, ktoré fungovali na území Sovietskeho zväzu, Ruska RSFSR, na základe jurisdikcie Ruskej federácie. V súčasnosti existujú základné subjekty,
ktoré vykonávajú absolútne zbytočnú a nezmyselnú prácu, zavadzajúc všetkých okolo. Že teraz dosiahnu nejaké výsledky a na základe tých výsledkov budú mať zase veľa peňazí a budú znova vládnuť ostatným a ľudia budú naďalej šúchať nohami. Sú to také rodiny, ale najskôr vysvetlím, čo znamená obraz Američanov. Je to jevrejstvo, židovstvo. V Amerike sú 2 milióny rabínov, aby ste pre každý prípad vedeli, áno? Ameriku, korporáciu Ameriku, nehovorím o Republike Amerika, ale o korporácii Amerika. Vytvorili ju Židia. Hlavné riadiace židovské etnické skupiny, ktoré to robili, sú Aškenázi a Sefardi. Tí ľudia, vlastne tie subjekty, lebo ich nebudem nazývať ľuďmi, ja ich poznám. Takže tie subjekty, ktoré tu dnes pokračujú s týmto nezmyselnými trikmi a chcú všetko potopiť, aj Ruskú federáciu chcú potopiť a vedú absolútne deštruktívnu, nezmyselnú činnosť. S elektronickými peniazmi. Poznám všetky tieto programy elektronických peňazí CBCD, ktoré propagujú na internete. Bol to výtvor jedného. Volá sa Joseph. Thierry Lassam Batorioba. On u mňa pracoval. Ja som ho svojho času prichylil. Bol krátky čas členom vedenia banky hospitalierov. Mal na starosti medzinárodné záležitosti v medzinárodnej pokladni M1. Ja som generálny tajomník a on dostal dokonca štatút tajomníka. Pretože tento Thierry Lassam Batorioba bol generálnym manažerom Global Assets Foundation Federal Reserve System. Bol riaditeľom globálneho nadačného fondu Federálneho rezervného systému, ktorý nezákonne spravoval naše rodinné účty, to je systém White Spiritual Boy a podúčty White Spiritual Boy. Kontroloval ich a bránil v plnení ich skutočného účelu systému White Spiritual Boy, keď bol prerozdelený do všetkých krajín sveta, aby všetky štáty mali prístup ku zdrojom, peniazom a tak ďalej. Oni sa všetkého zmocnili a uzurpátori toho všetkého spolu s podvodníkom Fernandom Marcosom boli americkí Židia, Aškenázi a Safardi pod vedením tohto Thierryho Lassama Batoriobu, ktorého volajú Joseph. No a potom, čo Joseph neprešiel na stranu svetla a nezačal dodržiavať práve normy, zákony, prepustil som ho a do systému som dal patričné príkazy. V súčasnosti prišiel o všetky jeho možnosti, sakrálne možnosti, funkcie a všetky ostatné veci. On dnes nepredstavuje nič podstatné. On viedol aj Trumpa. Trump je jeho zverenec. Od samého začiatku sa vyjadroval, že posilnil Trumpa. Naviedol ho na trojstrannú dohodu vo finančnom systéme, ktorá bola urobená a ktorá je v súčasnosti tiež zrušená. Nefunguje. Preto Trump nemá žiadne privilégia, neprevyšuje ostatných. Okrem tých privilégií, ktorých získava u ľudí svojimi skutočnými správnymi činmi. Takto má šancu. Preto v súčasnosti všetci títo Aškenázi a Safardi, to je tzv. Američania, plnia program, ktorý je už vypnutý. Ten program je nesplniteľný napriek tomu, že bol vysoko utajený. Thierry Lassam minul $280 miliónov na vývoj tohto programu a zaviedol ho. Oni ho museli zapnúť, napriek tomu, že vedeli, že SWIFT onedlho prestane fungovať v tej podobe, ako ho vidíme v súčasnosti, a ako aj iné platobné systémy. Tak sa rozhodli, že prepnú na virtuálnu hru. Prečo po mne išiel Thierry Lassam? Aby som ako M1 dal povolenie za bezpeku
na tieto elektronické peniaze. Takéto povolenie odo mňa nedostali a nedostanú, pretože ich ciele a ich plány sú protiľudské. Vychádzajúc z toho, bol vydaný zákaz na tento program. Nebude sa rozvíjať. Oni sa samozrejme snažia aj naďalej o jeho zavedenie, pretože iné plány nemajú a ani mať nebudú. Keď sa to v súčasnosti zastaví, to znamená koniec, dostali stop pre všetky ich kroky, ktoré chcú robiť. Oni to nemôžu urobiť, stoja na mieste a naďalej sa pokúšajú behať dookola v uzavretom kruhu, ktorý ich nikam neprivedie. Takže v Ruskej federácii toto kurátorstvo Američanov plní jedna dáma. Dáme zvýšili štatút, pretože nejakým spôsobom ju nasmerovali ku mne a ja som ju tu aj prijal. Prijal som ju v dobrom, čiže hovoril som s ňou podľa svetla, podobrodky a dáma niesla svoje, povedzme, nie úplne svetlé úmysly vo vzťahu ku mne a vo vzťahu k časti môjho okolia. Táto dáma sa pokúsila nás otráviť, čo sa jej samozrejme nepodarilo. Ona si však myslela, že sa jej to podarilo a podala zodpovedajúcu správu svojim vedúcim. Vedúcimi tejto dámy sú a jeden Aškenazi, oni sa nazývajú filozofi geopolitici. Len nie je známe, akého pôvodu je filozof. Nikolaj Nikolajevič Slobodian. Tento Nikolaj Nikolajevič Slobodian je z Aškenázov. Podnikajú tu neoblobné cesty, ktoré vedú len k problémom. Problémom a ďalším problémom. To je jeden jej kurátor zo strany Aškenázov. Druhý kurátor tejto dámy zo strany Safardov je hlava Safardov David Nassim Gaon, ktorý žije vo Švajčiarsku. Tento David Nassim Gaon sa objavil v známej kauze Noha, ktorá keď Aškenázovia dosiahli prioritu v riadení spoločnosti Ruská federácia, po jej prevzati odrezali odtiaľ Safardov. Safardov kontaktovali ešte v sovietských časoch. No a tým, že ich odstavili, urobili to, že sa Ruská federácia nevysporiadala s Davidom Nassim Gaonom, akože sa s ním nevysporiadala ohľadne dlhov Sovietskeho zväzu. Jednalo sa o niektoré akože dlhy. Je to dosť nezrozumiteľný príbeh. Potrebné je ešte tieto dlhy preštudovať. Ale faktom je, že takýchto precedens sa stal. V súčasnosti sa zjednotili dve strany, tak povediac, na jednej strane z ústredného vedenia Aškenázov, na druhej strane hlava Safardov. Oni riadia týchto Američanov. Oni riadia aj túto dámu, ktorá sa volá Elena Skorobogatová. Nepamätám si už jej otcovské meno. Len to ohľadne tejto otázky tu oznamujem. Tieto tri subjekty v súčasnosti konkrétne určujú a rozhodujú. Rozhodujú o tom, čo je pre nich neriešiteľné, to vám tu hneď takto hovorím. Aké cesty rozvoja finančného systému na území Sovietskeho zväzu v Rusku, finančného systému Ruskej federácie. Všetci poslúchajú túto dámu. Budem ohľadne nej úprimný. Ona nevie nič o finančnom systéme. Nie je v stave nič rozumné vytvoriť, dokonca ani okopírovať. No a takíto ľudia sú potrební. Takíto ľudia sa vždy, nehľadiac na svoju, tak povediac, obezitu, nehľadiac na svoje veľmi krehké zdravie, vždy sa idú až na smrť pretrhnúť k riadeniu hocičoho, ovládaniu čohokoľvek. Skrátka majú taký program. Preto obraciam pozornosť všetkých, ktorí nás počujú, všetkých ruských ľudí, všetkých Slovanov, všetkých, ktorí žijú v Rusku, v Sovietskom zväze, našich bratov a sestry, na tieto tri osoby. Za Aškenázov je to Slobodian Nikolaj Nikolajevič, zo strany Safardov to je David Nassim Gaon zo Švajčiarska,
Títo sa považujú za Američanov a ich vykonávateľom. Tu je táto dáma, ktorá tu má bezprostredne na starosti dvoch hlavných činiteľov, ktorí stoja vo vedení tohto už prakticky neexistujúceho systému Ruskej federácie a ktorí plnia všetky príkazy a úlohy zadané touto dámou. Sami si môžete domyslieť, pre koho pracujú a čo sa u nás deje. Odpovedal som vám na tieto otázky. Je to pre vás také moje informačné prehlásenie, ktoré ste si vypočuli. V skutočnosti sa všetko bude rozvíjať omnoho svetlejšie a pozitívnejšie, pretože celý ich systém je už iba prízrak. Dáma je prízračný kurátor. Príznačné sú programy a plán, ktorý sa nedá uskutočniť. Boja sa to povedať a preto behajú dookola z zotrvačnosti, snažia sa niečo urobiť, niečo dosiahnuť. Podobných projektov mali veľa, no predtým, ako odišla z tejto dimenzie v nebytie taká osoba, o ktorej hovorili, že prežila 102 rokov, no v skutočnosti tu táto bytosť bola 750 rokov na tejto zemi, David B.J. Rothschild. Tento David B.J. Rothschild predtým, ako bol odtiaľto odprataný, jasne oznámil v tom čase predstaviteľom štruktúry Ruská federácia, že systém americkej kontroly sa rozpadol. Obnoviť ho nie je možné a tiež oznámil, že mu nezostal ani gram zlata. Veľmi dobre, na rozdiel od ostatných pseudofinančníkov, chápal, že pod zlatom rozumieme nie to zlato, ktoré sa preváža hore-dole z banky do banky. To je tovarové zlato. To je tovar. Také zlato môžeme použiť na náušnice, predávať ho na burze, lepiť ho na strechy, kupoly alebo niečo podobné. Samozrejme, ono má veľa zaujímavých vlastností, ktoré sa dajú využiť vo výrobe, ale zlato je to, ku ktorému sa oni nikdy nemohli dostať, ani sa nedostanú. Ono existuje, bolo spočítané a postavené do systému. Ono dáva systému životnú energiu na jeho rozvoj. Práve toto je sakrálne zlato, poklad Ra, ktorý bol zobrazený vo filmoch a vy o ňom dobre viete a dobre tomu rozumiete. Práve z takéhoto zlata im neostal ani gram. To znamená, že im nezostal životný priestor. Je to úplný stop, nemajú priestor a to znamená, že zlatý rez ich nepríjma, kompletne ich blokuje a máže. Odpratáva ich odtiaľto. Tak toto celé je. Bude veľmi pekné prekvapenie hneď po novom roku. Svet sa zobudí do zaujímavých správ, čo sa týka finančných sfér. Čiže rozhodli sme sa kúpiť túto nepriateľskú štruktúru pod názvom Ruská federácia, ktorá nám tu ničila našu ekonomiku, vo vnútri ktorej boli aj patrioti, ktorí bojovali za záchranu Ruska. Ja ich nebudem menovať, národ si urobí svoje vývody sám. Potom sa prebudia aj kompletné štátne orgány a urobia si svoje vývody a rozhodnutia. Kto bol tak povediac na strane vlasti a kto bol na strane vlastného vrecka a zničenia života na zemi. Všetko už prešlo a prechádza nezávisle od akýchkoľvek želaní kohokoľvek od štádia nastolenia spravodlivosti. Spravodlivosť sa začína obnovovať. Všetky plány na zničenie ľudstva, ktoré písali, sú už iluzórne a nesplniteľné. V tejto zotrvačnosti bude pokračovať plán na zničenie nepriateľov ľudstva. Celý svet to už vidí, svet si to začína uvedomovať. Toto pánstvo tejto deštruktívnej mágie, ktoré bolo zasadené ľuďom do hlav, vrátane ľudí na Ukrajine a inde, cez neurolingvistické programovanie,
cez neurotoxíny v pitnej vode, ktoré ničili prácu mozgu v jeho časti, ktorá je zodpovedná za milosrdenstvo, súcit, svedomie a jeho orientáciu na bratrovražebné pozície a uskutočnenie občianskej vojny na území Sovietskeho zväzu. Občianske vojny na území Sovietskeho zväzu im boli zakázané aj vyššími silami na sakrálnej úrovni. Oni na to včas nezareagovali a preto budeme sledovať Korán. Treba si dobre preštudovať Korán, tak hovoria hviezdy. V Koráne je opísaná budúcnosť nepriateľov ľudstva, ktorí na seba natiahli titul, ktorý im nikdy nepatril. Titul, v ktorom sa hovorí o vyvolených. Tento titul vyvolených, vždy som im opakoval, áno, vás volili, ste vyvolení, ale sú aj bohonosní. Prečo vy vyvolení napadáte bohonosných? Nejak ste si to poplietli. Slovania, ruský národ. Ruský národ znamená žijúci na Rusi, čiže celý sovietský národ je celý národ na zemi. Oni si to neuvedomujú. Toto je aj bohonosný národ, rozumiete? Ktorý nesie v sebe božskú prítomnosť. Tento národ sú potomkovia bohov. Pomaly si to začnú uvedomovať. Je čoraz menej týchto krivákov, pokušiteľov, ktorí prepisovali všetky svetlé istiny do svetlého istinného titulu úcty vniesli egoizmus, zlodejské, samoobohatenie, ľahký zisk, deštruktívne konanie proti Bohu, proti národu a ľudstvu, zničenie morálnych hodnôt a samozrejme prirodzenosti, ktorá je najvyššie právo. Ničili najvyššie prirodzené morálne práva človeka. Ničili človeka samého. Keď ľudia počúvajú tieto informácie u vás v Rusku, určite sa každý pýta, čo mám teraz robiť? Ako sa mám k tomu postaviť ako obyčajný človek? Obyčajný človek podceňuje svoje schopnosti a možnosti. V poslednej dobe človeku nahovárali, že je primitívny, že je biologické zviera s trochou rozvinutou úrovňou intelektu. Nič viac. Je to klamstvo, je to krivda, je to podvod, do ktorého zamotali človeka, aby ho oslabili. Najvyššia moc človeka nad svetom zvierat, nad prírodou, počiarkujem, najvyššia tvorivá moc človeka, pretože všetko pracuje v kone tvorenia, je jeho vedomie. Keď si ľudské vedomie začne samo seba uvedomovať, samo seba ľúbiť a rozširovať sa, otvárať samo seba, potom to je aj je človek. Potom je schopný svojim úprimným, čestným vedomím, pretože vesmír počúva človeka vtedy, keď si jeho vedomie správne uvedomuje, rezonuje s dušou, ako sa hovorí. Koná a rozhoduje so srdcom. Ak má naozaj čisté zámery, názory a ciele, potom ho vesmír počuje a začína plniť jeho priania, jeho činy a všetko ostatné. Keď si človek začne uvedomovať, kým je a čím je, vytvára svoju realitu. Krížom Jan a Yin, kríž Yang Ying tvorí realitu. To, čo vytvára realitu, je sila vôle. Čo je to sila vôle? Si je duch. 7. čakra. Spolu máme 9 čakier. 7. úroveň je duch. To už je sféra pravy. La je božský prúd. Vo znamená védať kon. La. Čo je la? La je duša.
Preto, ak človek svojim duchom božského prúdu, vediac kón duše, vytvára realitu, mení sa všetko. Matrica ho počúva. Všetko, čo si želá, všetko, čo vidí, ten cieľ, ku ktorému ide, sa stáva pre neho dosiahnuteľným. Ak ľudia, ešte raz, ľudia, znamená láska, dobro, istina, ak je človek naplnený týmto programom, láska, dobro, istina, ak človek tvorí lásku, čo znamená ľudia Bohov vedajú, toto je aj komunikačné centrum celého vesmíru. To je láska, to je vedenie, poznanie Bohov. Bohovia sú naši predkovia. Toto je potrebné pochopiť. Boh je jediný, je náš rod. Rod a je jediný Boh, ktorý je jeden a mnoho zároveň. Všetko stvoril a vo všetkom sa rozpustil. Všetko, čo teraz hovorím, je poľahky vysvetlené vo vedeckých pozorovaniach, v noosférnych pozorovaniach a tak ďalej. Tieto obrazy sú porovnateľné, oni používajú vedecký jazyk a ja používam reč poznania toho tvorenia, ako to bolo celé stvorené. Pretože stvorené bolo všetko razumom. Razum je tvorca všetkého. Toto je človek. Človek je dieťa. Je to kľúč jedného svetla. Individuálny lúč tvorcu. No tento lúč je aj tak spojený s celým svetlom. Preto sme tu všetci bratia a sestry. Všetci sme tu jedna rodina. Všetci sme tu rod najvyšší. Keď si to začnú ľudia uvedomovať, naozaj uvedomovať, nie hrať sa na to, žiadne chichy, naozaj, bez hanby, reálne, vo svojom vnútri, keď to ucítia, naozaj sa začnú identifikovať. Čo sa bal Graefe na Medzinárodnom ekonomickom fóre? On o tom hovoril vo svojom vystúpení na ekonomickom fóre v Peterburgu, že ak sa ľudia začnú identifikovať, keď zistia, kto sú, ako ich potom budú manipulovať. Oni všetko postavili na manipulácii ľuďmi, na ich zneužívaní. Potom nebude možné ich manipulovať. Za to mu môžeme dať medailu. Za tú hlúposť, ktorú vyrobil vo vzťahu k svojim kumpánom. No, povedal úplne správne veci. Keď sa človek identifikuje, stáva sa vedomým a mysliacim. Keď je vedomý a mysliaci, potom mu najvyšší dáva právo tvoriť, stáva sa tvoriacim. Nie je potrebné behať s tehlami, tehly treba položiť, keď príde správny čas. Niečo postaviť, to je neustály proces v živote človeka-tvorcu. Najdôležitejšie, čo vytvára, je priestor, realita. Riadi egregory v tejto realite. Egregor je priviazanosť spoločnosti k nejakej myšlienke, keď sa formujú všeobecné egrego-informačné agregáty. Prečo chcem toto všetkým ľuďom povedať? Kvôli čomu toto všetko hovorím? Aby to všetko do vás došlo, aby sa to otvorilo vo vašom vnútri. Nemusíte nič pred nikým rozprávať, sami pred sebou povedzte, sami pred sebou porozmýšľajte, skúste si uvedomiť, čo sa vám pokúšam povedať. Robím to preto, že si plním svoju úlohu voči vám. Je to moje predurčenie pred rodom najvyšším. Skúšam vás prebudiť, zobuďte sa. Pretože je povedané, keď si sa prebudil, zobuď aj blížneho svojho. Poďme takto žiť, poďme prebudzať jeden druhého. Poďme sa zjednocovať. Musíme pochopiť, je čas vypnúť ego. Ego je dnes nepriateľ. V noci Svaroga to bola ochrana, v dni Svaroga je ego nepriateľ. Vypnite ho a odložte ho do zbrojárne. Nech tam na neho pada prach. Vypnite svoju pýchu. Pýcha je najväčší počiatočný nepriateľ. Práve pýcha všetko pokrivila v makropriestore a v čase, kvôli čomu aj bola zorganizovaná hra bohov. Toto je energia, ktorá tu nemá miesto. Jej miesto je v iných svetoch. Ona u nás nemá miesto. My máme hrdosť. Hrdosť je svetlá. Hrdosť je štruktúra radosti, keď si hrdý na niekoho, keď o ňom hovoríš, keď sa delíš s informáciou, že tento tvoj priateľ, brat, príbuzný, je jedno kto známy, svetlý človek vykonal nejaký čin, ktorý sa mu podaril a ty si na ňo hrdý. Nemôžeme byť hrdí na seba.
Keď si hrdý na seba, je to pýcha. Keď si hrdý na svojho blížneho, na svojho brata, na svoju sestru, na svoju mať, na svojho otca, je to úplne iná energia. To je správna energia, s ktorou sa treba deliť, ktorá nás bude robiť silnejších ako celok. Preto by som nazval výraz nie medzinárodný. Často musím písať tieto slová, pretože sa nachádzajú vo všetkých týchto medzinárodných protokoloch, tento výraz medzinárodný. Ja by som ho nazval všenárodný. Poradil by som všetkým diplomatom, poradil by som všetkým, tak povediať, ľuďom, ktorí pracujú v oblasti riadenia sveta, svetového práva, konštrukcie svetového systému, aby zo systému, ktorý tvoria a projektujú, nevnášali jezuitské termíny. Jezuiti boli hospitaliérmi zakázaní. Doteraz sú pod zákazom. Nikto tento zákaz v oblasti práva nezrušil. Preto netreba používať jezuitské metódy. Jezuitské metódy sú metódy lži, podvodu, zneužívania, parazitizmu na iných. Treba budovať systémy, ktoré dávajú, ktoré človeku slúžia, pretože šťastný človek je ten, ktorý má možnosť naozaj žiť, má možnosť pociťovať radosť za druhého. Cítiť radosť za druhého, cítiť radosť za suseda, za priateľa, za svojho krajana, alebo dokonca za nejakého susedného mimozemšťana, ak je v kone tvorenia. Ak sa začneme radovať týmto udalostiam, potom sa stávame naozaj veľkými a vychádzame na nebeskú úroveň rozvoja. Na nebeskú úroveň rozvoja vedomia, na celostnú úroveň v hocakom pozitívnom, dobrom tvorení. Jedno, kde sa toto tvorenie uskutočnilo a kedy. Sme schopní radovať sa tomuto tvoreniu a činom. Toto je najdôležitejšie. Najdôležitejšie je vedomie. Všetko ostatné sa robí, aj systém v Rusku sa robí. Rusko je pre mňa centrom Sovietskeho zväzu. RSFSR. Robíme všetko preto, aby v najbližšej dobe začala pracovať Gosbanka Sovietskeho zväzu. Peniaze Gosbanky Sovietskeho zväzu sú už vložené do systému, do ozajstného systému, všetky sú očistené, vložené na účet, zlato je vložené do systému, je vyčlenené doplnkové zlato v podobe emisie rezervnej meny a pokladničných poukážok, krytých zlatom v súlade s Basel 3 a rezolúciou M1 číslo 1. Sovietsky zväz je v súčasnej dobe veľmi bohatá krajina. Môžeme teda očakávať, že v budúcom roku budú veľké zmeny. Viete, už som o tom hovoril. Nech je tak, veď Najvyšší všetko stvoril a vo všetkom sa rozpustil. Správne? Nech je teda tak, ako je to milé Najvyššiemu. Ako sa jemu páči. Ako to on má rád. Správne?